Oplatí sa mi vziať si od poisťovne peniaze na ruku? Finančné vyrovnanie vám určite neodporúčame. Vo väčšine prípadov vám to vyjde horšie a za tie peniaze, ktoré dostanete od poisťovne, si to auto nedokážete opraviť. V autorizovanom servise to bude drahé. Celú opravu platí poisťovňa, takže nepozerajte na cenu, ale pozerajte na kvalitu. Vyberte si servis, ktorý viete, že dodržiava všetky postupy a urobí vašu opravu čím lepšie. Dá sa oprava nejako urýchliť? Vaše auto sa samozrejme budeme snažiť opraviť čím rýchlejšie, ale je veľmi dôležité dodržať všetky postupy, aby vám napríklad po roku nespadol tmel z auta. Zas budem mesiac bez auta. Vo väčšine servisov áno, v AC Autocentrum však poskytujeme náhradné auto každému jednému zákazníkovi úplne zadarmo. Môžem s opravou pár mesiacov počkať? Opravu samozrejme môžete vykonať aj neskôr. Dávajte však pozor na to, aby vám na plechových dielcoch nevznikla korózia. Opravu danej korózie vám už poisťovňa nezaplatí. Kedy volať políciu, ako postupovať po dopravnej nehode a všetky naše benefity sa dozviete na našej webovej stránke.